course, you could forget all that. And just have fun! Hearthstone, Heroes of Warcraft. Tak, ahojte, vítam vás u pokračovania hry Hearthstone. A dneska máme na pláne, otvoríme si pár pekov a zahráme si arénu. Tak, poďme na to. Peky. Sami tu ako si nazbierali, ich tu 11. Pozrieme sa na prvý. To dá dve zranenia do priateľského charakteru a Discover Demon Lifesteal. No, môže byť pre druida. No, v tomto peku nič extra. Poďme na ďalší. Tak, čo máme tu na to na všetky klasy za jednu manu, jeden život, jedno zranenie, dve zranenia do nepriateľského hrdinu za 4 many, 5 života, 0 zranenia za jednu manu a za dve, ale tu na tiež nič zaujímavé. Pojdeme na ďalší. Čo sa skrýva tu? Ó, že by niečo? Máme Silence Minion celkom v pohode. Na druida, na variora. Vždy, keď je Minion do útoku, dám plus jeden život. Čo je jeden na útok. Máme na ďalší. Divine Shield, tento napríklad mu dá hneď aj štít. Taunt a Divine Shield, a to je celkom v pohode. Sunwalker za 6 many, 4 útok, 5 zdravie, je taunt a ešte aj so štítom na prvý útok. Ďalej tu máme, pozrime sa. Na všetky klasy nič moc. Secret. Vždy, keď oponent hrá na minena, dá 4 zrania do neho. Zasa silence. Nič moc. A Wild Pyromancer. To je celkom v pohode. Čo sa nám skrýva tu? Zblúd na Rogue a na Variora. Zase Include Taskmaster. Zase na Maga. Nejaký Secret. V pohode. Čo máme toto? Alarm All Board. O, celkom v pohode. Že by sa nám tu niečo urodilo? Na Huntra. Blood Knight za 3 many, 3 životy, 3 útoky. All Million, Divine Child, môže byť. Naša mana zbraň s dvoma útokmi, ale dve zranenia na 3 útoky za 2 many. Na maga tajomstvo, sniper. Dobre, ešte máme 4. Sa nám tu skrýva. Nič moc.
za 4 many zmrazí minion a v ďalšom kole jeden damage. Máme piráta za 4 many, hneď je taunt, hneď 3 útok, 3 životy. Máme nejakú zlatú kartu na Rogua. Za 4 many, 4 útok, 4 život. Celkom v pohode. A na Variora za 0 manu. A jedno zranenie na minia a dá ti 2 útok. Tak, poďme sa pozrieť, čo máme ešte tu. Otvárame. A Murloc za 3 many, 3 útok, 3 životy. A tvoji ďalší Murloci hneď dostanú plus 2 attack. On tu máme na všetky klasy Elemental za 6 many, 5 útok, 5 život. Keď zaútočí, tak zmrazí charakter. Na maga zmrazí, to tu už bolo raz. Choose one, give minion talent out. Môžeme si vybrať, že či 4 útok alebo 4 životy a je taunt. Windfury, šaman. Za šamana skoro vôbec nehrávam, tak uvidíme, čo sa nám skrýva tu. A na paladína tu niečo máme. Choose a minion winner attack drop. Vyberte miniona a vždy keď na ňo zaútočia, tak si zberiete kartu na Variora, na šamana, zasa niečo na paladína za 2 man, za 2 many, 2 útok, 2 životy a priateľským minionovi dá shield na štít. A ešte tu máme posledný pack, tak som zvedavý, čo sa v tomto urodí. Uvidíme. Snáď niečo dobré. Na Variora, na všetky klasy. Na všetky klasy. Keď zomrie, tak si berete kartu za 2 many, má 2 útok, 1 život. Na druida Savagiri deal damage môže byť. A zbraň na šamana za 2 many, 2 zranenia na 3 útoky. Tak, toto by sme mali s pekou všetko a ešte dneska si prejdeme arénu. Tak poďme na to. Tak, zaplatíme zlatkami. Tak, a poďme na to. Za koho si zoberieme? A je tu paladín. Áno, vybrať. Tak, vždycky na začiatku si poskladáme nejaký snaď schopný deck. Bereme si taunta. Tajomstvo. A vždy, keď na náš hrdinu niekto zaútočí, tak hrdina vyvolá obrancu s dvoma útokmi, jeden život, ktorý sa mu vlastne akoby dal do cesty. Ďalšie karty tu máme. Level up. Silverhand, tých nejako extra nevyvolávam. A je tu lifesteal. Vždycky nám dobíja život. Rush. Ďalej tu máme. Obereme si tohoto. Tohoto.
asi štít, tu máme za jednu manu, dá minionový štít, tento je za 5 many a zdvojnásobí mu útok a zasa tajomstvo. Zoberieme toto. To je celkom zaujímavá. Za 3 many, 1 útok, 2 životy. A nejakú už nami zničenú zbraň navráti do ruky. Zoberieme si. Tieto by sme si mohli zobrať zbraň za 7 many, 4 zranenia na 3 útoky. Vždy, keď použijeme túto zbraň, tak nám vyvolá dvoch 1-1 Silverhand Recruits. To si zoberieme. Zoberieme si Night Prowler. Už nejako klikáme. A tohoto si zoberieme za 6 many, 8 útok, 8 zdravie. A potom ako mi zaútočí, tak ho zmrazí. To si zoberieme. Tiaľ to čo máme? Crystal Lion. My Divine Child. Poďme na to. Tento za 8 many, 5 útok, 5 zdravie, dá priateľskému minionovi plus 4 útok, plus 4 zdravie a spraví ho taunt. To si dáme. Tento dá minionovi plus 1 život, si zoberieme. Lifesteal nám pomaličky dobíja aj život. Aj najprv ho musíme dať, aby mal aspoň 3 a viac útok. Vtedy je Taunt and Lifesteal. Si zoberieme. Z týchto jeden z mojich obľúbených. Taunt zlatý za 5 many, 3 útok, 12 života. Tento napríklad za 2 many, keď začne naše kolo, zničí všetkých minionov, má 0 útok, 7 zdravie. Z týchto si zoberieme túto zbraň. Cez ranenie iba jedno. Z týchto zoberieme tohoto. Gina za 3 many, 2 útok, 4 životy. Vždy po konci nášho kola nám pridá 3 životy. Divine Shield Rush. Tento naj so štítom. Lifesteal. Divine Shield môže byť. Tento má nevýhodu, že trvá 2 kola, kým ho môžeme použiť. To Echo Taunt. Zbranie už nejaké máme. 2 plus 6. Tohoto si zoberieme. Tohoto. Taunt. Tento keď zomrie, obnoví nášmu hrdinovi 8 života.
ešte jednu kartu. Tak, deck máme hotový. Tak, a pojeme na to. Máme play. Vyhľadávaj. Proti mágovi. Tak, necháme si. A nechajme. Pojme na to. Nemáme žiadnu manu. Dáme si aspoň. Voláme Silverhand. Z týchto dáme tohoto za 3 many. To na 4. Tak dáme si aj už. Ho. Šet mal secret, tajomstvo. A že ako náhle zahrám nejakú kartu, nejakú postavu minioná, dá 6 damage. A do nej a zvyšok do hrdiny. O, krása. A dáme si tajomstvo. Secret. Päť. Vidíme. Šesť. Dáme. Kto z Divine Child? S tými to nemám čo extra. A dal nám aj troch silver and za jednu manu, aspoň že to. Čo máme tu? Dáme si zbraň. A pojme tu. Odstránime tohoto. No, poj, čo nám ukážeš? Dobre, ty sa odpalil sám.
Battlefield Taunt. Takom zaujímavé. Tak, táto karta, nejako sme ju zobrali, tak nám vyvolala 1-1 Web Whelp, ako vidíme. Dobre, máme tu 8, čo z toho poskladáme. Máme si za 5. Toto. To. Vidíme. Dvoch tauntov, 0 zranenie, 2 životy. Ak pojme na toto niečo vymyslieť. Tak. Tak no, pozrime sa teraz na teba. Máme 10 many. Máme si taunt. A hneď vyvolá aj svoju kopiu. Zničíme toto. Táto karta nám zdvojnásobí útok na hrdinovi. Ak prásk ho tam. Prásk. Tak pozrime sa teraz. A toto sa mi nepáči. Tak, touto kartou vlastne mi hociakú postavu, čo mám, miniona, sformuje na ovečku. Z jedné útok, jeden život. Tak, pozrime sa na to, čo máme tu teraz. Asi Divine Child. Ešte jedného si dáme. Na 7. No. Tak, pojme na to. Využijem aspoň túto ovečku. Tak. Už nám dochádzal čas. Taunt. Čo tu teraz máme? Si taunt. For the king.
do ďalšieho kola. Zaujímavo. Musíme takto. Takto. Najmä mu štít. Čo to spraví? Tohto zničíme. A pojme sa pozrieť na toto. Nejaký taunt by sa mi teraz hodil. O, ty mi veľa nepomôžeš, ale lepšie ako nič. No, prehra. Môže byť. Tak, zahrali sme 25 kariet, čiže splnili nejaký quest. Máme za to odmenu 100 zlata. A 100 Arcan Dust. Dobre. Tak toto by bolo pre dnešné video všetko, snad sa vám páčilo. Jak áno, tak môžete lajkovať, komentovať, zdieľať. Ak je niečo, čo by som mohol v mojich videách zlepšiť, tak ľudia napíšte. Tak, vidíme sa čoskoro.